Úryvky z knihy Zázrak. 23. deň. Zázračný vzduch, ktorý dýchate. Kyslík, vzduch, je najvzácnejší dar spolu s vodou pre náš život. Precíťte úprimnú vďačnosť za vzácne dary života a prírody. Vedome sa zhlboka nadýchnite a preciťujte, ako vám vzduch prechádza telom. Pociťujte radosť pri výdychu a vyslovte zázračnú vetu. Ďakujem za zázračný vzduch, ktorý dýcham. Najlepšie je to robiť vonku a opakujte dýchanie zhlboka niekoľkokrát. Môžete to robiť počas chôdze, pri čakaní, státí v rade, kdekoľvek. Pri hlbokej vďake za vzduch, ktorý dýchate, vaša vďačnosť nadobudne nový rozmer. Stávate sa skutočným alchymistom, ktorý bez námahy pretaví každú oblasť svojho života na zlato.